Kupujete klimatizáciu a chcete sa rozhodnúť správne? Tu sú 3 veci, na ktoré si dajte pozor v roku 2026. Prvá chyba? Väčšina ľudí vyberá klimatizáciu iba podľa ceny. Lenže klimatizáciu nekupujete na jedno leto. Kupujete ju na 15 až 20 rokov. Druhá chyba? Nesprávny výkon klimatizácie. Príliš slabá klimatizácia priestor nevychladí. Príliš silná zase zbytočne spotrebúva energiu. Preto v Baltriu vždy navrhujeme riešenie podľa konkrétneho priestoru. A tretia chyba? Ľudia vôbec neriešia servis a záruku. Pri klimatizácii nestačí len dobrá montáž. Dôležité je aj to, kto vám zdvihne telefón o pár rokov. Aj preto ponúka Baltrio na niektoré produkty záruku až 5 rokov a showroomy, kde nás môžete osobne navštíviť. Príďte do Baltria a pomôžeme vám vybrať klimatizáciu presne pre váš priestor. Pretože dobrá klimatizácia nie je luxus. Je to komfort na každý deň.